Prepašte, nejako mi to seklo. Takže my sa môžeme aj pustiť do toho. Najprv sa vyspíme. No. Dobre. Takže dneska si už konečne postavíme ten dom. No už to je, som to furt tým čakal. Takže dneska ten dom postavíme určite. Zabijeme toto zombika tuto. Kde je ten creeper? Tu je. Drhni. Dobre, je dole. Okay, takže. Včera sme si vyrovnávali tú plochu na ten dom. Takže teraz si to nejaké drevo odložíme. Dobrá. Nelaguj. No. No, tak to vrcíme tam je na nič. Zoberieme toto drevo a toto a toto. Stačiť a ešte nejaký kameň, cobblestone, ok. Ešte niečo. Dobre, ešte vlnu, prečo nie, sa hodí. Dobre, no ešte počkajte, dobre, ešte takto. Tak, a ešte na nejaké ovce pôjdeme. Dneska som ja nebola v škole, mal som problém s nohou, tak som natáčam, ale to nachovilo. Chcela zralak, au, toto boli. Dobre, môžeme ísť. Creeper, no. Čau, zostaň. Chnicu na pošti, no. Nie. OK, a teraz nejaké ovce by sa šli. Tam je jaskyňa, no tak tam niekedy musíme ísť, no. Ale tam musíme tu, a to ešte nejaká poriadna výprava nebola, ale bude čoskoro, možno aj tento diel. Mr. Skeleton, kde si, tu si. Dobre. Ideme sem. Ovca, dobre. Nič. 6 vlny. 9 vlny, sexy. 10 vlny, Dobre. Ešte ovca dobrovoľníčka tam. Jedna aj tu. Ďalšia, tu si. 19, pekne. Takže ešte nejaká ovca, kde je? Tam je. Ovca? Nie. Ovca.
Prepáčte za tie lagy, no. Čo si budeme to stačiť. Čo ešte nie? Ježiš. To už dorastla nejaká rýchla. Keď tie ovce nechcem, tak ich splním. Teraz keď ich potrebujem, sú to. Keď ich nepotrebujem, tak tam je to. No, tak aj je, že to dá veľa, no. Si musíme urobiť ešte nejakú krávu na ovce. Potrebujem vít, no. Ešte semienka, ich tu je veľa síce, no ale... No. Dobre. Halo. Kde to je? Ovca Gabrielka. Pekné meno má. Želečka. Keď mi dropnú ešte tak, ale 3, tak. Dobre, preto už nemusíme. Sú ďaleko, krávy. Krávy ovcov, my sú tam ďaleko, no čo už, nevadí. No, to ešte nejaká bude. Ovca. No, viem, že ste tu ale oholené, takže vás neberem, sorry. Môžeme ísť, ahoj. To je sa veľmi sexy. Môžeme sa ísť vyhrať na tú stavbu domu. A prosím, dáme ešte oholíme. To už vzal motelu. Lopata, neopúšťaj ma, ty si krava. Ja to kopíme rukou. No dobre. A teraz máme ploty. Nebudeme nimi šetriť, máme ich veľa, no. Sorry. Strom. Tyjo. Daj sa tam. Láko. Dobre. Budeme potrebovať nejaké ploty.
A malo stačí. Ešte tento kúsok. No. Ešte na 10 bodov, dobre. Teraz sa vyspíme. O nie, laguje. A vysvinkame sa moc natiahnuť trocha. Trocha sa natiahneme. Dobre, no. Hore, hore. Choď hore. Vchod. Dotiahnem. Skosíme. Počkaj. Počkaj! Takže Takže ja tento diel končím a vám sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, po prípade odber a skeleton. A potom, keby ste chceli odberať, tak dajte odber a ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike, tak ja vás teším a ešte nejaký koment. Takže ja sa vás teším pri ďalšom diele, tak čau.